Áno, momentálne sú skoro 3 hodiny a my sa ideme pozrieť, ako to u nás na škole vyzerá pár hodín pred našim celoškolským projektom Národy Európskej únie. Nie všade samozrejme budeme vítaní, niekde budeme musieť očakávať troška zaujímavé reakcie. Poďme na to. Takto pýtam sa, kto je schopný doma stráviť hodinu nad tým, že bude vystývovať malé kružky a robiť alebo nejaká príležitosť. Vieš čo? Ja to si už to určite. Teraz čo? Míša, neseď. Teraz to musíme najprv spraviť toto a potom tam dáme tú vlastnú za tým projektom. Tam čo je? Takže takto vyzerá výzdoba bez žiakov. Tu sa nachádzame priamo v Holandsku. Tu budeme zvedaví na Holanďanov. Čo bodka, však si doma?